Čo je recesia, respektíve ekonomická recesia? Recesia alebo ekonomická recesia je vtedy, keď hrubý domáci produkt klesá 2/4 roky po sebe. Podľa definície sa hovorí vtedy o recesii. Samozrejme, ten pokles môže byť aj väčší, keď hrubý domáci produkt klesá viac štvrť rokov po sebe alebo viac rokov po sebe a výraznejšie, tak samozrejme sa hovorí o kríze. No ale recesia je definovaná tak, že HDP klesne 2/4 roky po sebe. Ono nie je to v podstate ani žiadna veľká dráma, preto lebo hrubý domáci produkt alebo vôbec bohatstvo národa nedokáže rásť úplne lineárne, úplne presne. Sú to také výkyvy. Raz rastie prudšie, potom zase občas klesne, potom zase porastie prudšie a tak ďalej. Dôležitý je ten celkový trend. Preto robiť paniku kvôli tomu, že HDP neporastie 1/4 rok, nie je oprávnené, až keď je to niekoľko štvrť rokov po sebe.